Ako kúpiť Bitcoin alebo iné kryptomeny celkom jednoducho, rýchlo, lacno, ale hlavne bezpečne. Tak práve to je téma tohto videa a v tomto videu si ukážeme niekoľko spôsobov, akým štýlom môžete kúpiť Bitcoin alebo v podstate akúkoľvek kryptomenu a na ktoré faktory si musíte dať pozor a čo musíte brať do úvahy pri jednotlivých štýloch nákupu. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a zdravím pri ďalšom dôležitom videu a v tomto videu si ukážeme niekoľko spôsobov, ako si môžete kúpiť Bitcoin alebo akúkoľvek inú kryptomenu. Máme na to niekoľko spôsobov, ale ešte skôr, ako sa pustíme do tohto videa, by sme si mali vysvetliť, čo je to vlastne KYC. KYC znamená z anglického Know Your Customer a vo svojej podstate to znamená, že sa musíte overiť a musíte danej tretej strane poskytnúť údaje o svojej osobe, ako je zväčša občiansky preukaz alebo pas a nejaké údaje o adrese. Ak hovoríme o KYC, tak bežne ho máme napríklad na bankových účtoch, alebo tzv. KYC môže byť aj kataster nehnuteľnosti, kde proste každá nehnuteľnosť je písaná na niekoho meno, takisto aj váš kryptoúčet musí byť písaný na nejaké meno. A tu sa dostávame vlastne k prvým spôsobom, ktoré sú tzv. KYC, to znamená spôsob, kde musíte zadať svoje údaje. V dnešnej dobe je to už úplne štandardné a bežné a tie tretie strany tie vaše údaje potrebujú, pretože sú nejakým spôsobom regulované, takisto ako keď máte účet v banke. Ak ste úplný začiatočník a bojíte sa, tak môjim odporúčením je česká zmenáreň Anycoin. Anycoin je najrýchlejší nákup kryptomien, je to česká zmenáreň, to znamená, že prijíma ako české koruny, tak napríklad aj eurá a obrovskou výhodou tejto zmenárne je to, že ak sa bojíte, že pri prevode alebo zakladaní spravíte nejakú chybu, tak realita kryptobúrz je taká, že len veľmi ťažko sa tam niečo domôžete a so supportom si môžete vypisovať aj niekoľko mesiacov. Práve tento problém sa odstraňuje pri českej zmenárni, kde posielate peniaze na český alebo dokonca aj slovenský účet. Stránka je v češtine aj slovenčine a takisto support je v češtine, dokonca tam viete aj zavolať. Čiže ak sa tohto prvého kroku naozaj bojíte, odporúčam českú zmenáreň Anycoin. Link na registráciu nájdete dole v popise aj v pripnutom komentári. Ako náhle kliknete na link, vyzerá to nejako takto, dáte sa len jednoducho registrovať, vyplníte tam svoje údaje, je to najrýchlejší nákup. No ja som na Anycoin robil recenziu, čiže ak ste si neni istí, či Anycoin stojí za to, aby ste tam nakúpili svoje kryptomeny, tak v tomto videu, ktorý je takisto dole v pripnutých komentároch, nájdete návod a recenziu na Anycoin, ako aj top výhody, napríklad, že tam môžete stakeovať a tak ďalej. Čiže za mňa prvá voľba pre začiatočníka je česká zmena Anycoin. Ak ste už pokročilejší a nebojíte sa jazykovej bariéry, tak tým pádom sa vám otvára celý svet a môžete nakupovať Bitcoin na svetových krypto zmenárniach, ako je napríklad Bybit alebo Bitget. Výhodou týchto svetových zmenární je, že máte o niečo menší poplatok, máte tam rôzne bonusy, širší výber kryptomien. Veľkou nevýhodou ale môže byť práve jazyková bariéra, práve supporty, ktoré sú častokrát preťažené, alebo tam máte len nejakého chatbota, ktorým sa musíte jednoducho vyklikať. Čiže ak ste už pokročili a chcete v podstate nejakú sofistikovanejšiu, väčšiu, mohutnejšiu platformu, nie len napríklad na nákup, ale aj na trading, staking a rôzne earn produkty, tak svetové kryptoburzy naozaj toho ponúkajú hodne veľa a poďme si pozrieť tie, ktoré za to naozaj stoja. Ako prvú práve spomínam Bybit, ktorá je čo sa týka objemov a veľkosti po Binance druhá najväčšia. Takisto link máte v popise, máte tu aj referenčný kód, čiže stačí sa len zaregistrovať, musíte tam robiť teda KYC, návod na Bybit, ako urobiť napríklad vklada výber, ako longovať, shortovať, ako si nakúpiť svoje prvé kryptomeny, nájdete v tomto videu. Bybit dáva aj rôzne bonusy, aktuálne je to bonus $20 len za to, že sa zaregistrujete a urobíte KYC, čiže tam nahráte svoje dokumenty, tak hneď za to získavate bonus $20. Táto burza patrí medzi najväčšie, už dlhé roky má veľmi dobré objemy, veľmi dobrú likviditu a patrí medzi najväčšie kryptoburzy na svete. Ďalšou alternatívou môže byť Bitget, rovnako link máte dole v popise, ak sa zaregistrujete, máte tu e-mail, zadáte si tu heslo, no a takisto návod na Bitget je v tomto videu, hovorím tam o tom, ako urobiť vklad, výber, ako môžete
tradovať, aké produkty môžete využiť. BitGet dáva takisto pre každého bonus až do $1,000, je to formou mystery boxu, čiže každý vyhráva, niekto vyhrá $20, niekto 100 a niekto až 1000, čiže už len za to, že sa zaregistrujete, tak vyhrávate doláre. Na poslednou burzou, ktorú by som spomenul, je burza OKEX. Táto burza je trochu o niečo menšie ako prvé spomenuté dve, ale jej veľkou výhodou je, že má naozaj obrovské množstvo funkcií a takisto je tam množstvo menších altcoinov. Takisto link máte v popise a návod máte tu. Takže dal som vám príklad na tri burzy a čo by som práve pri tých burzách vypichol. Mnohí z vás si možno pamätáte kauzu FTX, kde na konci roku 2022 v podstate druhá najväčšia kryptoburza skrachovala. No a čo sa týka kryptoburz, tam sa to dosť často mení a práve preto ja som sa snažil vybrať burzy, ktoré sú ako tak bezpečné, sú stabilné, sú veľké, majú veľké zobchodované objemy, majú proof of reserves. To znamená, že pravidelne publikujú, koľko kryptomien vlastnia, nemá mal by sa tam stať práve taký podvod ako v prípade FTX, že sa využívali vklady bežných ľudí na financovanie iných tretích strán. A čo je dôležité, majú takisto nízke poplatky, takže tieto tri burzy momentálne môžu veľmi dobre poslúžiť na váš nákup. Ale ak nechcete využiť služby burzy, či už českej alebo tej svetovej, tak môžete využiť tzv. Bitcoinmat. Bitcoinmat je stroj, vyzerá v podstate ako bankomat, kde keď vložíte eurá v hotovosti, tak si vyviete na svoju vlastnú peňaženku, ktorú si tam buď aj vytvoríte, alebo ju už máte, viete poslať bitcoiny a rôzne ďalšie iné kryptomeny. Bitcoinmat je v podstate taký bankomat na bitcoiny, kde môžete nakupovať a predávať bitcoiny. Do 1000 eur na jednu transakciu to dokonca môžete urobiť bez dokladovania totožnosti. Ako náhle robíte transakciu nad 1000 eur, tak musíte zdokladovať svoju totožnosť. Na Bitcoinmat je slovenský projekt, čiže zase celé je to v slovenčine. No a poďme sa pozrieť na ich webovú stránku. Na ich webovej stránke bitcoinmat.sk nájdete aj rôzne darčekové poukážky, rôzne online služby, ale čo sa týka bitcoinmatov, nájdete tu hlavne takúto mapku, kde sa vlastne dané bitcoinmaty nachádzajú. Je to väčšinou v obchodných centrách, tých najväčších v Bratislave, vidíte, že tých bitcoinmatov je niekoľko, takisto ako po celom Slovensku, napríklad Žilina, Martin, Prešov, Košice, Banská Bystrica. Keď sa pozrieme teda na bitcoinmat.sk, tak vidíme tu rôzne online hotovostné služby, ale čo je najdôležitejšie, viem si tu pozrieť mapku bitcoinmatov, kde sa nachádzajú, a to konkrétne Bratislava, Zvolen, Banská Bystrica, Žilina, Trenčín, Košice, Prešov, čiže vidíme, že v každom veľkom meste, takisto Nitra, Trnava. No a ak ste si neni úplne istí, či ten bitcoinmat budete vedieť obslúžiť, tak samozrejme aj na ten som natočil návod na bitcoinmat, ako teda nakúpiť a predať rôzne bitcoiny cez bitcoinmat. Natáčal som to v obchodnom centre v Bratislave a v podstate ten bitcoinmat je tak blbúvzdorný, že on vás nepustí urobiť chybný krok. Čiže ak si chcete nakúpiť svoje prvé bitcoiny alebo kryptomeny cez Bitcoinmat, nezabudnite využiť aj zľavový kód TRADER20, ktorý vám tam nahodí nejakú dodatočnú zľavu ako bonus. Na posledná možnosť, ktorú môžete využiť, je nakúpiť nejaké krypto v hotovosti od tzv. Vexláka. A to funguje jednoducho tak, že zoberete hotovosť, prídete za nejakým človekom, ktorý už bitcoiny vlastní, vy mu dáte hotovosť a on vám pošle bitcoiny. Táto forma má výhodu tu, že nemusíte nikde dávať svoje osobné údaje, ale obrovskou nevýhodou je to, že ten človek buď vás môže oklamať, alebo vás môže okradnúť, alebo vám dokonca môže poslať bitcoiny, ktoré sú tzv. Ako Juraj Bednár hovorí, fuj bitcoin. To znamená bitcoiny, ktoré prešli nejakým mixérom alebo pochádzajú z nejakej trestnej činnosti. Vy si vlastne pôvod tých bitcoinov nedokážete overiť a práve preto, keď tie bitcoiny budete chcieť poslať aj na nejakú burzu, tak tá burza vám to nedovolí. Pretože ako iste viete, tak bitcoin a aj všetky ostatné kryptomeny fungujú na tzv. Blockchaine a tým pádom sa dá veľmi ľahko trackovať, či nejaké bitcoiny alebo iné kryptomeny pochádzajú z trestnej činnosti alebo nie. Linky na všetky tieto burzy a možnosti nájdete dole v popise videa alebo v pripnutom komentári, rovnako ako návody nájdete dole alebo v pripnutom komentári alebo na mojom YouTube channeli. Toto sú základné možnosti, cez aké Bitcoin a krypto môžete nakupovať, no a ja vám prajem veľa šťastia.